Takže čo vás jméno je na novo, to zvodová veta. Tento je to svoj Minecraft a ideme na to. Tak. Pôjdeme na nejakú hru. Si vyber nejakú hru. Jedno vlastne Islám. To asi ne, Bedwars ne, to je moc dlouhý. Get Down. Taky ne. Anime. Mini. Tak Survival Games. Aha. Survival Games. No. Nevadí. Skúsim to 1 vs 1. Dáme si PvP 1v1. Tak. Dáme si nové jedničky. Hop. Prostě. Rýchle, ako to išlo. Šup. Ideme na to. To čo dáva? Mladý. Čo dávaš? Ty čo dávaš? Ne. Hop. Čo, ale toto už čo je? Ako on sa hneď odpotuje. Musíme mu to tak nejak zakaziť. Ako sa odpotoval. Ne. Tak to už bol jeho posledný pot. A teraz už ho idem doraziť. Poďme ho doraziť, poďte. Poďme. Dorazíme ho, poď. Dorazíme ho. Ne. Zase Grama uteká. Polka života. Yes. A 2 hapka mi zostali. Fú. Takto pekne sme ho killnuli. Proste dobre sme to dali. OK. Takže toto sa nám podarilo. Ideme skúsiť ešte jeden, ako sa nám takto bude pekne dariť. Aj v tom druhom. Show po 20, tak poď show po 20. Ček. Ach jo. Jaj, či to ty vole. Asi nejaký podobaný čítel. No. Tak sa kúknite, jak zaplay. Ako ho hitnú, tak to bude asi 5 rokov, no. Zase nejaký poondený čítel. Zase nejaký malý chlapec, ktorý nevie PvPčko, tak si zapne kill audu a killuje. To vlastne. Hej, kúknite. Cez 5 blokov killuje, pozri. Môžem takto iba byť v rohu a dávať si tieto bojovky. Hej, kúknite sa, ako už. Mám to na videu, toto je fakt kidstvo už. Ľudia, na čo vám sú hacky? Ako aj tak, človek proste nemá hacky, proste môže mať skill a čo iné. Ale tento už mal hacky, ako lietal tu jak pondený čítal. Kill auda, asi, počkajte. Alebo dvojklik. Alebo kill auda. No, nevadí. Ako ho dáme, tak sme dobrí, a keď ho nedáme, tak sme aj tak.
Poď. Nevadí, aspoň prvá hra sa vám podarila, to je hlavné. Takže asi dáme takéto kratšie video, ako mne sa trošku poondil a tu bude tracker. Trošku sa mi zbondil, ako som dal mu asi 3 updaty, zabudol som na nie, ako sa potreboval rýchlo natočiť nejaké videjko. Tak som si rýchlo zaptiahol tento a Bandicam. Jo, a na Bandicam je dosť dobré, ako môžete dlhšie nahrávať, ale zase na druhú stranu je to dosť na nič, ako máte to iba na 10 minút, ako máte iba free verziu. Nevadí, takže ďakujem, ako ste si pozreli toto video, dajte like, dajte odber a máme na 5 minút ešte, máme 5 minút, máme 10 minút čas a dám to na 5 minút, ako sa to rýchlo update a môžete si to kúknúť. Tak ďakujem, ako ste si kúkli toto video, dajte like, dajte odber a u ďalšieho videa. Čus! Ahoj!